Pavale. No, ale tu máš upratané. Ida, dobré ráno. Dobré ráno. Dáš si trochu kávy? Dám si. Ak máš dobrú, silnú... Mám silnú. Bez poriadného smrťáka ani nerozlepím oči. Tak. Prosím. No, čo máš na srdci? Prišla som sa pozrieť na tvoju novú nevestu. Nevestu? Ale čo, pozri sa na ňo. Ty máš novú ženu v dome a ty sa ani nepochválíš. Ale no tak. Keď si už Kryško konečne niekoho našiel, tak nech aj dedina vie, kto tu s nami bude žiť. Hm? Prepáč, ale ja naozaj neviem, o čom hovoríš. Čo mi ty chceš povedať, že ty nevieš, že máš niekoho nového v dome? Tak aby si vedel. Kryško si včera donesol nejakú pipíšku z Umeného a prespala u vás. Iba policajt. A nevie, kto mu spí v dome? Prepáč, ja som mal nočnú šichtu. Prišiel som neskoro. Tak, ako si si vychoval, tak teraz máš. Dobré ráno. Komu dobré, komu nie. Aj ona je po šichte, no. Ja som Sandra, Kryšova priateľka, teším vás. Drahoš, dobrý deň. Teda... A vy budete ocko? No áno, áno, som otec, áno. A vy ste tá... Áno, to som ja. Vy ste vás poznali? No jasné, Sandra z Humeného. Vy máte ten hit, ten si len môj. Áno, vy to poznáte? No jasné. A čo sa čudujem, veď každý to pozná. A vy budete babka. Ja ti dám babku. To čo ma za spôsoby? Ja som bezdetná, slobodná, čiže svieža zachovala. To je Ida od nás dediny. A vraj ste sa včera dostali do bitky. No, a Jerguš vás musel naprávať však. Poranili mi nohu. Tu. Ale už je to teraz lepšie. Včera som sa na ňu nevedela ani postaviť. Kryško ma musel nosiť na rukách. Ako princeznu našu z mesta. A kde je Kryško? Kryško neviem, ale môžem mu zavolať. Dáš si kávu? Dáte si kávu? Pokojne mi týkajte, rada si dám kávu. Ale najprv by som si chcela skočiť do kúpeľne, keď môžem. Skoč si moja, treba sa vyumývať. Jasné, kúpeľňa je tu na chladničke. Teda čo to hovorím, v chodbičke. A uteráky sú tu na... Super, vy ste úplne zlatí, ďakujem. A nemáte na to lepiacu páčku, lebo sa mi zlomil opätok. Taký chlieb si nevidela.